Poďme na to. Ľudia, vytočím novú video a pozrite sa, za chvíľku budeme mať 30. Poďme na to. Poďme. Prosím, dajte niekto odbel. Fakt. Yes, máme to! Je to tam! 30! Ľudia, ja... Ďakujeme vám ľudia za 30 odberateľov. Trvalo mi to 2 roky či koľko, aj neviem, lebo som moc slabý youtuber, som začal točiť, ale ďakujem vám za 30 odberateľov a poďme ďalej. Takže ľudia, ešte som vám chcel povedať, že keď budeme mať 100, že nazberám 100 kameňov a zabetonujem ich do nejakej dozy alebo niekde a bude to ako moja pamiatka pre 100. A poďme na to. Takže ľudia, a prosím, nesmiete sa, toto bolo z prvého videa, že prosím, dávajte lajky a odber, lebo mne to veľmi pomôže. Lebo mi to pomôže, lebo sa blížime už ku 40 a prosím, dávajte like a odber, lebo mne to veľmi pomôže. Konečne má to video natočené. Som rád za tých 30.